Tak ahojte, ja vás zdravím u ďalšieho videa. Po víkende sme prišli pre Elišku, ale trošku v inom štýle. Prišla nám nová vodná pumpa, takže ju idem nahadzovať, keďže v sobotu, jak som sem prišiel dole s Eliškou, tak sme si všimli, že dole spod štítu nám kvape voda. A potom som si všimol, že odtade to tlačilo vodu von. Doma som sa to skúsil rozobrať, ale márne. Akurát, čo som to len dobre rozbil. Myslel som, že vymením gufer a pôjdeme ďalej. Tak som si objednal novú. Včera som objednal, dneska prišla, idem to nahadzovať. Takže, tak. No a Marek ten zase tu pýtal do Trenčína. Keďže som tu mal ten chladič od Bendulu olejový, taký obyčajný plechač to je, a ten, čo nám doma roztrhol, som ešte nemal spravený, tak zanesli sme tam včera obidva a dnes mi už pán volal ráno, že už to mám hotové, môžem si prísť preto, tak Marek ten utekal pre chladič. No a ja idem zatiaľ nahodiť vodnú pumpu a všetko okolo toho, čo treba. Možno dnes bude aj ťažba. A keď nie, tak zajtra. Dneska si všetko aspoň pochystáme, porobíme, vyťahneme Elišku hore a uvidíme, koľko bude hodín. Tak, nová pumpa nahodená. Všetko už mám aj na mieste. Už mi len chýba zavrieť ventil na vodu. To. No. A počkáme na Mareka. Ešte zatedy nalejem nemrznúcu a vodu. Keďže už mám kúpenú aj destilovanú vodu, aj nemrznúcu. Lebo niekto mi písal vo videu a tam je na druhej strane, že keď tam budem mať čistú vodu, tak mi to cez zimu zamrzne. To som veru nevedel. Také informácie. Tak, dám tam tú nemrznúcu, aby mi to nezamrzlo cez zimu. Keďže ešte na začiatku, keď som to skúšal, nechcel som tam dávať ani nemrznúcu. Zbytočne, až by mi niečo prasklo, alebo začalo tiež, zbytočne by vytiekla, tak ako mi vytiekla táto voda, keď tiekla pumpa. No ale všetko má svoj čas a vodu som chcel tiež meniť tak za týždeň, za dva, tesne predtým asi, ak príde Jožko. Chcem sa ešte povoziť na LKT-čke a potom budem meniť takisto aj olej motory. A vtedy som chcel meniť aj tú nemrznúcu, až by to vydržalo a nič by sa nestalo dovtedy. Ale keďže odišla tá pumpa, tak dúfam, že už nič takého iného by mi odísť nemuselo ohľadom vody. Tak už tam teraz pekne nalejem nemrznúcu zdestilovanú, tak jak má byť. Tak idem na to, kým ešte príde Marek. Takisto tu mám ešte bandasku oleja. No a máme tu len pospodu. Tak ešte aj tomu nalejem. Prišiel už aj zachránca. Doniesol oba chladiče. Ten kvalitnejší, ten sme namontovali. Všetko pekne drží. Takisto ani okolo vodnej pumpy vyzerá, že netečie. Takže ideme ešte ponahadzovať kryty. A keďže ani jeden z nás nečakal, že pánko nám zavolá do obeda, že tie chladiče sú hotové, keďže hovoril, že prídu až večer, tak sme oblečení tak akurát do hory. Ale pôjdeme si Elišku aspoň za ne z hore do porastu. Nech to máme nachystané na zajtra na ráno. Máme tu druhý deň. Pokračovanie. Vyzerá, že vodná pumpa... Pumpa. Vodná pumpa drží.
zatiaľ. Necháme sa prekvapiť, čo sa nám nové ukáže. No a ja som sa bol napapať. S Marekom sme už niečo vyťahali a pokračujeme ďalej. Marek ten ešte váľa dole. Dobre to je vidieť, dobre je vidieť. Musí byť, nebudeme to vysoko tlačiť. Piatok som tu mal návštevu. Jopo Foresta, určite ho viacerí sledujete, keďže ste ho spoznali aj na Zetor zraze. No a môžete si u neho pozrieť vo videu, prečo máme ťažné tu. Eliška nám takto, Anička nám takto pekne vyzerá momentálne. Dvojku, nie. Jedničku. Na otáčko meni budem to musieť pozrieť.
6. Poď skúsiť z tohto zarezať. Tak to bolo ako. Čo najbližšie pri tú reťazku. Ešte ho skús zarezať teraz, aby vyskúšal. Toto sa tu odopalo. Pozri ho. Тоже еден. Zajtra to lano musíme vymeniť. Toto bol maximum, čo máme. To je vo akých 50 ani nie metrov možno. No, strašne ťažko sa nastupuje, keď mám tu radiacu na tej pravej strane, jak ste hovorili.
Ja pustím tohto opremu. Amerika. Aby sme si rečiasku nie, ani nie, dobre. Pôjde tam? Ako? Či tam pôjde? Áno. Tak poďme. Á, pôjde. Aj von aj s hakom. A je náš. Thank you.
otáčok. Dnes ešte, ak pôjdem domov z mesta, tak budem nekúpiť za opasok sem držiak na to presne. Lebo ja, kto mám na krku, neviem si na to vôbec zvyknúť. A už sa mi aj stalo, že som sa oprel o vypínač. A zaplo sa to, takže... Takže tak. Arrš. Aj s brzdou. V tomto máme o trošku viac ako v hintom, tak sa snažíme vždy do tohto zobrať tie, čo sú ďalej. A potom tie, čo sú pri ceste. No. Ale však zajtra už keď vymeníme, tak pôjdeme zobrať aj dole, je taký dvojačik pevný. Tak som zvedavý. Ale to vy uvidíte asi až v ďalšom videu, aj s výmenou lana. Tak som ťa sem dal, moja. Okay. Zajtra ešte vyskúšame namotať to nové lano. Uvidíme, aká bude rýchlosť. Ale vidím to ešte tak, že čo som z motora zhadzoval, bolo tam jedno malé prídavné čerpadlo. Tak ho pravdepodobne nahodím naspäť. A budem sa ho snažiť združiť s navíjaním cez elektrocievku. Nech to ešte trošičku dostane šmrnc.
ale inak silu vyzerá, že to má. Spod cesty to tiež pekne vyťahnuť vie. Takže ja si myslím, že celkom fajn. A tak aj z toho si myslím, že môžem to aj ukončiť. My ideme s Marekom ešte spraviť nejaké 2-3 zapnutia čo najrychlejšie a rýchlo domov, keďže na dnes 37 stupňov má byť. Ty koks, ale mám tie vlasy. Už aj kaderník by sa mi zišiel. Nepoznáte nejakého kaderníka? Nesledujem, a čo ma ostriha zadarmo. Alebo dám opäť ready? No nič. Idem to ja natlačiť a vstúpiť tam za Marekom, zoberiem vodu. Ešte niečo nech povyťahujem a môžeme ísť domov. Tak ja vám ďakujem za zhliadnutia, za komentáre. Keďže už mám všetko odskúšané, tak môžem si doma sadnúť pri pivku a ku pivku a ísť rátať všetko, čo ma vyšlo, a asi natočiť aj to slúbené video. Plusy, minusy, čo za tedy vidím, no čo môžem za tedy vidieť. Ťahali sme s tým 2 dní dokopy. Ale tak nejaké to videjko už asi, aké pocity z toho mám a čo ma to vyšlo a prečo som to vlastne všetko spravil, tak dozviete sa na budúce. Takže hoďte odber a ďakujem vám ešte raz za všetky lajky, komentáre a vidíme sa na budúce. Ahojte. A ak by vám chýbal Jožko za ešte, tak Jožko si išiel užívať dovolenku. 2 týždne nás tu nehal s Marekom.